Dobrý večer, kultúrák. Ako sa cítite? Dobre. Rebel Live Show. Takých krásnych hostí tu máme a potom som tu ja. Nie? Definitívne nie som športovec. Dobrý večer, niečo málo o mne na začiatok. Ja som v podstate študoval filozofiu, mám magistra. A slovo filozofia, možno niektorí viete, je veľmi zaujímavé, lebo je z gréckého, z dvoch gréckých slov sa skladá. Jedno je sofia, čo znamená múdrosť, a druhé je philein, čo znamená ľúbiť, hej? Čiže slovo filozof môžeme voľne preložiť ako nezamestnateľný. Hej? Lebo dármo, čo robia filozofi? Hej? Kladú otázky, také tie hlboké, hej? Kto som ja? Prečo som tu ja ako človek? Z koho, z čoho budem žiť najbližší týždeň? Hej? S kým, s čím sa? No, hej, také tie otázky. Len, hej, len, darmo, to není... Ojha, Boh na mňa kričí. Hej? Len ide o to, že, hej, není to moc praktický odbor. Nikdy v živote sa napríklad nestalo, že by v nejakom lietadle niekto začal kričať, že rýchlo, potrebujeme filozofa! Hej? Pilota napadol paradox, nevie pristať. Hej? A teraz ja tam prídem do tej kabiny, tam pilot sa krčí v strachu, nad ním taký veľký, hnusný, škaredý paradox. Hej? 6 rúk, 6 nôh, paradoxne žiadne končatiny. Hej? A teraz ja sa ale nezlaknem, ja po ňom hodím svoje argumenty. Hej? On sa ohradí svojim racionalizmom. A pardon, ja neviem, kam idem s týmto vtipom. Som sa nechal uniesť v tom lietadle. Už som ako nejaký Vietnamec. Hej, no filozofia. Fakt nie je moc odbor, s ktorým sa ľudia radi chvália. Hej, aj mojich rodičov, keď sa niekto spýta, že a čo študoval váš syn, tak rýchlo zmenia tému na môj alkoholizmus. No. No, ale každopádne mňa vlastne vedúci, ten Mates Rebel, kde je, nech ho nájdem, tam je, áno. Tak on ma požiadal, že či by som nemohol dneska tak špeciálne pre túto show spraviť stand-up na tému Rebel, hej? A ja som si povedal, že nie. Lebo som Rebel. A nie, samozrejme, žartujem, spravil som na tú tému troška stand-up, lebo však videli ste ho, Kristi, páne, on ma rozbil, jak hračkárske auto. Jedna ruka za chrbtom úplne ma zničil. Čiže, pre teba, no, slovo rebel, hej, najprv zoberme si to z toho základu. Slovo rebel pochádza z latinského rebelis, áno, z latinského rebelis. A to znamenalo, že byť vo vojne s niečím, hej. A nie je divu, že to slovo, inak paradoxne, keď otočíte slovo rebel, tak vám vznikne leber, čo znamená po nemecky pečeň. Čo, neviem, prečo vám hovorím, ale aspoň viete. Hej. No a hej, teda rebelis, hej, pochádza to z toho starovekého Ríma. A nie je divu, že to pochádza zo starovekého Ríma, pretože práve vtedy žil prvý rebel na svete, hej? Aurelius Cecilius Rebellus, ktorého som si vôbec teraz nevymyslel. Hej, a tento človek, to bol prvý človek, ktorý prešiel pred všetkých tých Rímanov, sa tam postavil a povedal, že koľko ešte budeme počítať pomocou písmen? Hej? A na tomu oni všetci odpovedali, že čím vlastne povedali, že koľko tisíc ročí ešte. Hej? Na čo im on povedal, že pozrite sa na Arabov, oni majú číslice, to je oveľa elegantnejšie, lepšie. Na čomu oni povedali, že ty slniečka. Hej? Slovo rebel sa vždy spájalo s takou nejakou tou slobodou. S nejakým tým odbojom. Alebo s takými tými rôznymi nejakými motylíkmi, ktorí sú vytetovaní na ľudskom tele. Hej? Je takéto rebelstvo. Hej. Ale v súčasnosti sa viac stretneme so slovom rebel, keď chceme označiť... Rebelom označíme toho týpka, ktorý si na vajcový chleba dá horčicu. Hej. Tam je ten človek? Legendy neklamali, dámy a páni. On naozaj existuje. Hej, ako dobre, toho človeka reálne nenazveme rebelom, ale šialencom. Šialenkyňou. Hej. A ten chleba nazveme omylom prírody. V skutočnosti, teda, a s čím sa ešte spája tak rebelstvo, hej? S tínejdžermi, to je tiež také typické, že tínejdžeri sú rebeli, hej? Lebo tínejdžerovi niečo poviete a on spraví úplne, že opak, hej? Poviete tínejdžerovi, že sadni si, on sa postaví. Poviete mu, láhni si, on sa postaví. Poviete mu, pretoč sa, on ti povie, ja nie som pes. Hej? A potom sa postaví. Lebo tí tínejdžeri, oni furt majú erekciu. Non-stop.
A ja teda akože sám nemám deti, čiže by som o tom asi nemal hovoriť, lebo nemám deti, určite nemám tínejdžera, dúfam, niekde. Ale nemám deti, ja som sa vždy bál mať deti. Ja strašne obdivujem, aj tu dneska vidím veľa nejakých rodičov a takto. Ja strašne vás obdivujem. Ja by som sa bál mať dieťa, hej? To je proste ďalší život a o neho sa starať. To nie je nejak psík, že a, okej, kúpime nového. Proste, hej? Ja by som sa o to bál, ja si viem živo predstaviť tú situáciu, jak sa poznám. Proste nedeľa do obeda, som doma, hej, raňajky, tam mám proste svoje dieťa v klietke, alebo v čom sa to chová. Hej? A teraz si tu nastríham vedľa to kolísky. Á, kolíska sa to volá, hej? Tak tam si stríham proste svoje origami. A teraz, príroda volá, tak rýchlo odbehnem. Preč? No a samozrejme tam nechám tie nožnice, hej? Hneď vedľa tej kolísky. Na tom rozžhavenom grille. Hej? A keďže moje dieťa nemá po kom zdediť púd seba záchovy, hej, tak čo spraví? No dojebe mi origami. Ja viem, hrozné. Toľko som na tom pracoval. Hej, čiže áno, hej, tínejžer, lenže to rebelstvo to není iba o tom, teda, lebo teraz som hovoril iba tak negatívne o tom, že rebelstvo není iba o tom proste bojovať proti niečomu, hej, byť proste v tom neustálom boji s niečím, hej. Rebelstvo je aj o tej kreativite, hej? O tej nejakej slobode a veciach. Že niečo robíte. O tom posúvaní sa ďalej, by som dokonca povedal. Ďakujem. Hej, o tom posúvaní sa ďalej, lebo rebelstvo, napríklad vezmite si, kde by sme my skončili, ak by sa, lebo rebelstvo je súčasť evolúcie, ja si dovolím povedať. Lebo kde by sme my boli, keby tá jedna rybka, hej, tie milióny a milióny rokov, alebo pre veriacich 6000 rokov dozadu, hej, keby sa nerozhodla ísť na súš a pokračovať v tej evolúcii, hej? Iba preto, že ostatné rybky jej hovorili, že a nechoď tam, hej, vzduch je hoax, hej, aj keby nie, tak prečo ničiť niečo, čo už aj tak veľmi dobre funguje, hej? Tradičná podmorská rodina, hej? Proste, to je to dôležité. Rebelstvo není iba o tom proste stále hovoriť niečomu nie, hej? O tom sú internetové diskusie, hej? Tam vie byť hoci, kto rebel na internete. Stačí pod úplne hociaký argument alebo názor napísať iba proste, že nie. Hej? Proste. Voda je mokrá. Nie. Hej? Rebel. Hej? Potom ja neviem. Zem sa točí okolo slnka. Nie. Hej? Štefan Harabin nie. Hej? Štefan Harabin nie. To je jediné, čo si potrebujete zapamätať z tohto setu. Štefan Harabin nie. Hej? No a späť k tej rybke, hej, ona si teda išla za tým snom a sme tu, hej, lebo ona vyšla na to pobrežie a tam proste videla tie stromy krásne, hej, a oblohu a vzduch a všetko a vyvíjala sa to a mali sme budovy, pyramidy, veci, Hitler, hopa, tam sa niečo pokazilo. Stáva sa. Keď idete za svojím snom, tak sa naozaj stane, že sa trocha popálite. To je bežné. Napríklad ja som išiel vždy za svojím snom. Preto som filozof. Okrem toho, že som filozof, som ešte aj death metalový spevák. Ne? Lebo ja som taký rebel, že ja rebelujem proti svojej vlastnej kariére. Nie, lebo ono je to ťažké byť death metalovým spevákom. Lebo keď ste death metalový spevák a filozof, tak vašim textom je dvakrát menej rozumieť. No vy spievate na tom koncerte, že... A teraz vždy po koncerte niekto iba príde, že... A Vlado, prosím ťa, o čom ty vlastne spievaš? Veď predsa o transcendentálnej povahe nášho bytia. Nie je to zjavné? Ani nie. Asi musím viac kričať. Ale cítim, mám rád death metal, preto sa v tom cítim pohodlne, ale aj tam, aj napriek tomu, že som si už našiel svoj sen, tak aj tam sa snažím búrať mantinely, hej, lebo death metal, všetci ste určite boli na death metalovom koncerte. Hej? Tak tam vždy tí speváci sa tvária tak strašne drsne, že... Opice. No. Hej, a ja chcem búrať mantinely. Ja som začal na svojich deadmetalových koncertoch aj troška tancovať k tomu, hej? Hej? Ďakujem. No vidíte, a mojim spoluhráčom sa to nepáči. Vraj nie je dostatočne temné, keď pritom tverkujem. Mojou veľkou inšpiráciou, a tým pomaličky ukončím, toto tu. No veľkou inšpiráciou v mojom živote je moja babka, lebo ona je najväčší rebel z našej rodiny. Napríklad, jeden príklad za všetky, tento rok, po Vianociach, pardon, minulý rok,
lebo určite by sa našiel nejaký jeden hajzel, ktorý by za mnou došiel, že to bolo minulý rok na Vianoce. Minulý rok po Vianociach za mnou prišla, teda nie, boli sme na takom posedení, celá rodina, ona zrazu prišla do miestnosti v takej dlhej blond parochni, sa postavila tak nad nás, poobzerala sa, že fajči. A povedala iba, že vyzerám v tom jak stará kurva. Hej, to je babka rebelka. Ešte iba poviem poslednú vec, že hej, babka rebelka. Lebo iné babky vám povedia, že dáš si ešte, alebo za mojich čias. Stará kurva. Hej, a na čo im, ale môj bratranec odpovedal, a neviem, či není väčší rebel ešte aj ako ona, že neboj babi, ja by som ťa dal. Ďakujem veľmi pekne, boli ste super publikum.